V ľudových piesniach počuť ozvenu šumiacich hôr, cítiť vôňu rozkvitnutých lúk spojenú s trblietaním rannej rosy a trilkovaním vtáctva, ale aj skryté túžby človeka, bažiaceho po vľúdnom slove, láske, živote. Aj takéto piesne sa zaznamenali na Hornej Nitre, pričom ich spievali vzácni a nezištní ľudia. K ním patrila aj Anna Michaličková z Koša. Do dnešného programu 27. ročníka hornonitrianskych folklórnych slávností organizátori zahrnuli aj inscenovaný program venovaný stému výročiu narodenia Anny Michaličkovej z Koša, speváčky, informátorky, folkloristky. Teta Michaličková, ako ju viacerí dôverne oslovovali, patrila k prvým, ktorí sa pričinili o úvodnú prezentáciu folklóru Hornej Nitry. Rozprávania, príbehy a opisy zvykov rezonujú i dnes a jej piesne sa stali trvalým prvkom repertoáru nielen domácich folklórnych skupín, ale spievajú ich aj v Liptove, na Pohroní i v Spiši. Každý z nás má to svoje milé miesto. Ako sa spievalo v našej úvodnej piesni, ona to svoje milé miesto nosila celý život v srdci. Anna Michaličková. Narodila sa v rodine košianskeho mlynára Gajdošíka 27. augusta 1912. Ako aj ostatné deti, len čo podrástla, odišla slúžiť do domácnosti tých majetnejších. Osud ju v roku 1939 spojil so Štefanom Michaličkom, rodákom z Mijavských Kopaníc. Spev a láskavé slovo v ich rodine, kde vychovávali troch synov a jednu dcéru, nikdy nechýbalo. Zo zvukovej nahrávky vás o tom môže presvedčiť jeden z jej synov, Pavol Michalička. Naša mama nás učila od malička k úcte starším ľuďom a zachovávanie tradícií a zvykov. Mám pamäti, ako dneska ešte náš dom, dvor pri potoku Ciglianka. Roboty, teda pre robotu sme nemali nejak veľa času na spievanie, ale pri príležitosti nejakých oslav, keď prišiel ujca Ľudko s harmonikou, tak sme si zaspievali aj s bratom Štefanom. Krehká žena v jednoduchom odeve, tmavá sukňa, kabátik a spod šatky vykukujúca čipka s párom vyšívaných ťapiek Štepca. Takú si ju pamätáme viacerí. Zosobňovala jednoduchú ženu s iskrivým pohľadom a láskavým úsmevom v tvári. Jej piesne i príbehy počúvali všetci a s napätím očakávali ďalšiu slohu i refrén piesne. Na chvíľku sa teda započúvajme do jej hlasu a poďme spolu spomínať. Amen.
lápa, ja lápava. A na tej studienke napájala páva. Povedz, že mi milá holubienka sivá, ktorého si pána. Tetu Michaličkovú si pamätám od svojho detstva. Častejšie sme sa začali stretávať v roku 1991, keď sme sa rozhodli pokračovať v stopách folklórnej skupiny Košovan v Kanianke. Na našich stretnutiach sme spievali rôzne piesne. Veľa z nich som poznala, ale niektoré boli aj pre mňa neznáme. Medzi rečou prišlo na to, že pani Michaličková nemôže v noci spávať. A hovorila mi, vieš, tedy mi prídu na rozum všetky pesničky. Ja som to využila a poprosila som ju, aby v noci, keď nemôže spať, zapisovala to, čo ju napadne a možno z nich, z tých piesní, niečo zaradíme do svojich programov. Tak sa aj stalo. Darovala mi tento krásny, vzácny slovníček, v ktorom sú zapísané prekrásne košovské piesne. Nemôžno na ňu zabudnúť, pretože v piesniach, ktoré spievame a všetko to, čo vo folklore prežívame, sa nám zrkadlí ona, pani Anna Michaličková. Anna Michaličková nechýbala ani pri prvom prezentovaní folklórnej skupiny Koš na podpolianských slávnostiach v Detve v programe Na roboty. Ochotne pomáhala s tvorbou programu, spomínala na život v minulosti, prinášala doklady odevu a tak sa skladala mozaika zvykov, robôt i života v dedine. Nás veľmi mrzí, že sme nemali tú čest vystupovať s pani Annou Michaličkovou, ale jej piesne poznáme a máme veľmi radi a s láskou ich spievame. Pripravili sme si pre vás ukážku Pranie na potoku. Lebo nám treba potok vyhrabať, aby sme nevlačili tie plachty po kameni, aj husy vyhnať, nech nám vodu nemúcia. Štyri húsky biele, piara i lobata hú, zanehal ma šúhaj, že som nebohatá hú. Hú, hú, hej, haj, husičky, bo z hlbokej vodičky, kde môj milý napája na brané koničky. Pri potočku belie, či to húsky a či milá perie, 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 bielenú košelu, vyšívanú sukňu na nedelu. Pomáhaj, ženičky, čas sa trocha oddychnite, sa doma robíte. Sa buďte
tam, plachy sú krčme, ale mám tu harmonika. Vieš, že ju mám? Tu mám. A zaspievate si so mnou, alebo? Ako dáš? Ako dáš? No, samopále Jano. Môže. Samopále Jano, to je veľký beťaj. Samopále Jano, to je veľký beťaj. Zahodil si gáče na deviatých chotách. Zahodil si gáče na deviatých chotách. Máťa nemeškala, preka tebe žala. Pani Michaličková v rodostrome slovenčiny, ktorý bol pri príležitosti 225. výročia narodenia Antona Bernoláka a prvej kodifikácie slovenského jazyka, vystupovala a náš región reprezentovala tak, to som už bola v Bojniciach a v Bojniciach bol tento program, že mala som obavy, ako pani Michaličková. V srdci som jej dôverovala. A keď prišlo na rozprávanie, účinkoval tam pán Alois Chvastek, otec známeho Milana Chvasteka od nás, pani Margita Senková, plpnička, rolnička, narodená ešte v 19. storočí, a pani Michaličková medzi nimi trónila, rozprávala tak úžasne, tak krásne, tak spomínala. Tie jej nádherné modré oči žiarili až do posledného radu v tej sále. Bolo to úžasné. Ja keď som sa s ňou stretla, ja som zistila, že darmo ja tancujem, darmo ja nohy dvíham, darmo ja neviem, čo môžem robiť na tom javisku. Ale nemám to srdiečko, čo mala ona. Ona keď začala spievať, tak človek mal zimomriavky. Či spievala takú alebo onakú pesničku, ona si dokonca skladala pesničky. Ľudia, viete si to predstaviť, že ona si skladala pesničky, ktoré vyspievala na mnohých hornonitrianskych slávnostiach a my sme všetci s úžasom počúvali. A bohužiaľ nikto už po nej tie pesničky spievať nemôže, lebo ona ich spievala tým srdiečkom, ako si to pamätala, keď bola vo Francúzsku a ja neviem kde. A to sa nedá zaspievať po nej. A mňa to stále mrzí, že ja tie deti učím len tam niekde pri klavíri. Hustím do nich tú lásku tej ľudovej piesni. Ale mňa tú lásku ľudovej piesni naučila až teta Michaličková, keď spievala tú piesničku. Opustila som si sokola prepáva, išla by ho hľadať, ja ho ja neviem, kde sedáva. To je piesnička, ktorá vždy bude hovoriť o tete Michaličkovej. Spomienka na tých, ktorí stáli pri zrode folklórnej tradície na Hornej Nitre, je stále živá. V pamäti súčasníkov rezonujú ich piesne, rozprávania o tom, ako sa žilo v minulosti, ako sa hrali deti, ako vyprevádzali mladuchu do ženichovho domu, ale aj o tom, ako chodili na roboty. V roku 1992 na hornonitrianskych folklórnych slávnostiach Kamenci pod Ptáčnikom sme predviedli veľmi pekný program, taký čistý, volal sa Odchod na roboty. A tú hlavnú rolu hrala Totka Anna. A ešte čo chcem povedať, že hral tam aj kufor, ktorý skutočne ju sprevádzal vždy na robotách, a teda aj v tom Francúzsku. Pán Bodaj, dobrý deň, Herr Kurbel. Dovedol som vám celú skupinu na roboty, tak ako bolo dohodnuté. Dobrý deň, pán Bodaj, vám. Vítajte na mojom gastovstve. Ďakujeme. No, čaká vás robota, ako aj kojine roky, sa kviete, aká nároli budete robiť. Budete robiť okolo semákov, okolo repy, ale hlavne teraz peši šatva, tak budete aj mlátiť. Doniesol som vám aj pracovné knižky, ako aj potvrdenia,
že nikto z nás nemá duberu ani trachom. To je tolešité. To je veľmi tolešité, presne tak. No, a podmienky platia ako každý rok. Dobre, veda. Za dobrú robotu odošlem každému na Slovensko do šporkasy 300 marík. Ale, ale zdorazňujem, musí to prerobiť. Len aby. Blíži sa však svatý a pomaličky my pôjdeme domov. Už jesení deň domov pôjdeme, burgiňanský riad afirujeme, burgiňanský riad afirujeme, našim pánom aj gazdobí zaďakujeme. Koľkým pomohla, ukázala cestu, odspievala nápev piesní, či vyrozprávala príbehy a historky. Pridala cennú radu, ponaučenie. Je ich mnoho, desiatky a možno viac. Každý z nich mal u nej otvorené dvere. I to jej milé srdiečko. Dovolte na záver jedno veľké poďakovanie. Ďakujeme pani Michalíčková, ďakujeme starká Michalíčková za všetky príbehy a za všetky piesne, ktoré ste nám tu nechali. A posielame jeden veľký pozdrav piesňou. Tou piesňou, ktorú ste nás vy naučili.